Deň mladosti toho roku inspirovaný zo zapisami Volodymyra Hnaťuka odnosno z knižku Erotika Rutenika. Na počátku navštíviteľe mohli opatriť výstavu fotografíoch autorky Andreji Novak s motivami erotičnosti. Jednostavno celá ekipa, ktorá bola tam, robila, dávala ideji, mali sme nejaký prenešený zmysl tých, ktorý chceme prikázať, všetko normálno zo znošnju, že by bolo vidno, že to ipak ruski motivi i že by bolo vidno, že to nie tabu tema, to nie bauk, dokonca neboli by sme tu, nepostojali by sme da toho nebolo. Že erotičnosť nebola tabu téma ani našim predkom, prešvedčili nás Miroslav Malacko, ktorý čítal zapisy, ktorý pozberal Volodymyr Hnaťuk, i Aleksandra Lender, ktorá bešedovala, jak nastali to ty pripovedky i kedy še perši raz medzi Rusnacami zjavili zapisy o erotičnosti. Značnost takih tvoroh zapravo u tim, pretože to najstarše naše pametanje usne i narodnej tvorčosti. Znači, Volodymyr Hnaťuk prišiel 1837 roku na tu teritoriju, ktorá tedy bola ešte Avstrohorska, i zapisoval od pripovedačoh, ľudzoch, kotri, jak da pojem, seljanje, lebo še zanimali z poljoprivredu i kotri ljubeli poeziju i znali ju na pamjat. To bar zvažne. Znači, to ti tvori nigde skoro i toho ne boli zapisani. Na koncu bol i kabare, u kotrim vyvedzeni našo narodni špivanki s konotaciju na temu večara.